My vás tady vítame u druhého dílu s taký like a som tady spoločne s Fidelom. Čau. Čau. A dneska by sme šli do bane, lebo Fidel má už železný meč. A kde máš železné brnko? Nemám železné brnko. Keď si mal? No, zničilo sa mi. Poď. No. A ideme do bane podľa mňa, ale najprv by som si porobil riadnu výzbroj. Lebo mám už slabý krumpáč, takže ja si tu zoberiem kobl. Zobral som si kobl. Hej, ak by sa ti dalo spravodaj mne krumpáč. Na čo robíš krumpáček? Máme v tomto. Čo? Tam máš aj meč. Železný? Nie, je tam ale kamenný meč. tam sú drevené, ja si robím. A ešte ja idem troška narúbať dreva. Choď. Lebo máme strašne málo dreva. Mali sme len pol staku. A teraz, keď som bol troška narúbať, máme hneď 4 staky. A to značí sadenic, čo sme pozasádzali. Ale nerób to tu moc v okolí, hej, našom? Celkom slušne, nie? No aj dobre, to tu máme, kámo, tento query si... a poviem vám jednu vec, jeden Dilinko si vedľa nás postavil dom a hneď si to tu riadne rozbehol, ako vidíte. Takže keď my sme tu cez noc neboli, tak ten tu naozaj musel riadne gambliť. Ale naozaj riadne. Keby som mal flit, tak by som tam dole zletel. Ideš? Hej, ten Loxik, ten čo má tuto tie veci, no tak on sa volá Loxik a dal si to všetko do resky. Vôbec, aj naše stromy. Hej, aj naše stromy si dal do resky. My chceme v takom diele, nemáš opravnenie na túto akcii. Joj, fajne, môžeme mu aspoň pobrať kaktusy. Dobre, ale chápeš, že tu sme celý les mohli vyrúbať a ten Dilinko si tu postavil dom, chápeš? Chápem. A ja mu môžem vypnúť query a zapnúť. Tak mu ich vypni. Ja sa popozerám takde. Po takých kravách. Dilinko má vypnuté query. Zatiaľ budeme mať iba... Zatiaľ sa chováme iba na jablkách. Však. No a na dáke meso. No ja som práve zabil kuru. Či kravu. Ale celkom to máme dobre rozbehnuté. Home. Za pár týždňov budeme mať dosť pekný dom. Veď za pár dielov by to mohlo byť. A presne tak, ako sme vám slúbili, máme Smart Blue dom. No a máme už aj tretie poschodie, ako vidíte. Pozri sa tam. Ale tento idiot sa... Tunak som mal chcel mať presne takú záhradku, ako si on tunak urobil query, chápeš? Presne takú veľkú záhradku som chcel, ako má on tunak query. Skoro som kýdal. No, čistý vôbec. No veď. Tak ja ešte narúbem trocha toho dreva, ty môžeš ísť zatiaľ do bane, mám ti požičať železný krumpáček. No, ale my sme sa tešili, že už si ideme postavať záhradku a tak a tento Dilinko som včera tu bol, keď dneska som ešte chcel, že idem natáčať, ale lagovalo mi to, som chcel aj tekit, tiež mi to lagovalo a potom som sa išiel... A toto je čo, Jožko? No ale tekit klasik. No toto som chcel skúšať, ale ja som mal zapnutú takú vec naviac, a ktorá mi to úplne spomalila. No, nevadí. To nevadí. Video je za chvíľu na svete. Ale aspoň sme už zistili, že keď to vypnem, tak mi to ide natáčať. Takže tak. Dávid, dal si tam tie jablká. Jablka? Nie, ja ich mám pri sebe. Ja idem... Tak ich tam daj, máme málo jablk. Koľko? Do paralelov si ich dal? Hej, máme len 13 jablk. 13, jasné. No, jasné.
Homer. Zrúbal stromy. Aha, tak ja si nechám 10 jablk. Tady je to fajný. David, pozri sa, koľko máme veľa sadeníc. Tak aj 49. Dobre. Celkom slušne. Môj fajný marblík. To som si nechal. David, vieš, aký fajný marble som dneska nakopal. Vieš, čo tam bolo? Môžeme ísť tam, kde som ho kopal. Ale prečo si ho Marigon inštaloval, ten Rebel? Neviem. To bude debil. Tak ja som utekal rýchlo na výtvarnú, chápeš to? Filip? Počúvaj ma, ja som totiž to povedala jasne. David? No? Počkaj, idem kopať. Ide so mňou? Môže. David, vypni na film. Čo? Video. Dobre. Takže my to stopneme na chvíľku. Dal som. Stopol som. Dobre. Lebo teraz... Čakaj, aspoň sa rozlúčim. Takže my sa s vami lúčime. Lebo Filip musí končiť video. Takže my sa s vami lúčime a budeme sa tešiť na ďalšie video. Ahoj. Čaute. Čaute.